Som žena. Nie vždy dokonalá, ale stále skutočná. Aj s kávou v ruke. Mám masku, ale iba tu na tvár. Som nežná. A som žena. Som aj bláznivá. Drahé ženušky, túto kampaň som vytvorila pre nás, aby ste sa mohli zapojiť aj vy. Proste sme ženy a môžeme byť čokoľvek. Či už sme nenamalované, stále sme krásne. Či už sme maminy na materskej, stále máme tú super silu, že sa staráme o bábätká alebo detičky proste. A popri tom dokážeme niečo robiť. Ja som napríklad chronicky úprimná. Takže každá máme niečo a každá sme niečím výnimočné. A preto by som vás chcela poprosiť, či by ste sa zapojili so mnou do tejto kampane v úvodzovkách, áno, a ukázali vlastne, že sme ženy, sme nežné, sme bláznivé, aj keď sme nenamalované, sme krásne, aj keď sme namalované, že nám to dodáva väčšiu silu. A proste má to iba dokázať, že sme výnimočné. Nie pre niekoho, pre seba. Budem rada, keď sa zapojíte.